Dobrý deň, milí diváci. Vítam vás pri dnešnom rozhovore, kde hlavnou témou bude natieranie obkladačiek unikátnou farbou Luja Ceramic Tiles od značky Tikurila. Preto som si tu dnes pozvala aj aplikačného technika zo spoločnosti Daymark, ktorý sa volá Matej Holko. Moje meno je Janka Repaková a vítam ťa tu, teda Matej, ahoj. Ahoj. Tak mohol by si sa nám na úvod predstaviť, že z akej pozície si tu? Dobrý deň, takže volám sa Matej Holko, prichádzam zo spoločnosti Daymark SRO. Dlhodobo sa venujeme distribúcii rôzneho typu maliarských náradí, farieb priemyselných, dekoratívnych, rôznych značiek, medzi nimi aj značka Tikurila, a dnes som sem prišiel, aby sme sa spolu porozprávali o produkte Luja Ceramic Tiles. Tak mohol by si nám povedať, že aký je to druh farby, táto Luja? Luja Ceramic Tiles je farba na báze akrylátu. Je to vodovriediteľný produkt, ktorý slúži na veľmi jednoduchú a rýchlu renováciu obkladačiek. A môžeme ju aplikovať priamo na obkladačky? Áno, je to farba, ktorá sa aplikuje priamo na obkladačky bez nutnosti nejakého ďalšieho adhezného mostíka, prípadne nejakého špeciálneho základného náteru. A napríklad, keď náš zákazník má kúpeľňu z Umakartu, môže aj priamo na ten Umakart ju natrieť? Áno, môže použiť aj na Umakart. Dobre. A čím je výnimočná táto farba Luja Ceramic Tiles? Táto farba je výnimočná predovšetkým tým, že je to rýchle a lacné riešenie obnovy starších kúpeľní alebo kuchynských priestorov. Obrovskou výhodou je, že táto farba nezapácha, je vodovriediteľná, veľmi jednoducho sa s ňou pracuje. Čiže pokiaľ budete aplikovať farbu niekde v paneláku, nemusíte sa báť, že tam večer nemôžete spať, pretože farba zapácha v celom byte, alebo prípadne sa vám neprídu susedia sťažovať, že im cez stupačky ide neznesiteľný zápach. Obrovskou výhodou, ako som už spomenul, je tá efektívnosť a pomer cena versus kvalita. Je to veľmi rýchle riešenie, keď niekto potrebuje nejakú obnovu. Áno. Čiže napríklad o natieranie obkladačiek touto farbou je výbornou voľbou aj pre človeka, ktorý si chce zrenovovať, zmodernizovať rýchlo bez búrania svoju staršiu kuchyňu alebo kúpeľňu, alebo prípadne ma napadá aj majiteľa fitness centier napríklad do sprch, keby chcú vlastne na tretie obkladačky, tak môžu touto farbou, alebo majiteľia reštauráciu môžu použiť do kuchyň alebo do rôznych výrobných priestorov. Áno, je možné použiť presne, ako si povedala, na tieto účely. Takže vlastne taká tá je najväčšia výhoda alebo výnimočnosť je práve v tom, že za lacno a veľmi rýchlo si vieme zrenovovať staršiu kúpeľňu a kuchyňu. Áno, nie je nutné nič búrať, nakupovať nové materiály nejakých realizátorov týchto nových obkladov zháňať a podobne. Je to lacné, rýchle, efektívne riešenie, ktoré zvládne každý človek, ktorý má dve ruky a áno, bez problémov. A behom dvoch dní máme novú kúpeľňu alebo kuchyňu. Presne, a ešte ma aj napadá, že vlastne tým, že je to také jednoduché, tak v prípade, že by si zákazník, ja neviem, po 5 rokoch zmyslel, že chce teraz blečiu kúpeľňu, tak vlastne je to veľmi jednoduché, lebo sa to dá znova premalovať, však? Samozrejme, to ďalšie premalovanie je už o to ľahšie, že už stačí aplikovať, dajme tomu, dve vrstvy bez nejakých rapidných predúprav a máme úplne nový dizajn kúpeľne, prípadne kuchyne. Čiže veľmi dobrá voľba. Áno. Dobre, je táto farba vhodná aj priamo do sprchových kútov alebo aj kúvaní na stenu, ktorú vlastne pravidelne by sme zamočili vodou? Áno. Táto farba je vhodná aj na priamy kontakt teda s vodou. Akurát v takýchto viac exponovaných a namáhaných priestoroch by som sa dosť kvalitne povenoval pred príprave povrchu a taktiež by som aplikoval o jednu vrstvu viac, ako je bežné. Čiže v tomto prípade sa bavíme o nejakých 3-4 vrstvách náteru. Dobre, super. Takže človek sa vôbec nemusí bať, že dennodenne sa tam sprchuje a zrazu mi zleze farba. Pokiaľ dodrží postup, aký má, tak by sa nemusel bať. Dobre, super. Aká je potom údržba? Údržba na tretieho povrchu je úplne rovnaká ako pri obkladačkách.
Akurát s tou výnimkou, že neodporúčam používať nejaké tvrdé kefy na čistenie týchto povrchov a taktiež nejaké veľmi agresívne rozpúšťadla a chemikálie určené na čistenie kúpeľnín. Tým agresívnym by som sa vyhýbal určite. Áno. Inak, milí diváci, u nás na e-shope efarby.sk nájdete aj pri tejto farbe Luja Ceramic Tiles hodnotné recenzie od našich spokojných zákazníkov, ktorí tam pridali aj reálne fotografie, ako vlastne malovali s touto farbou svoju kuchyňu alebo kúpeľňu, a takisto tam poskytli aj mnoho svojich poznatkov a rad. Takže kľudne si môžete pozrieť. Môžeme si teraz povedať, že koľko odtieňov asi nám ponúka táto farba? Pri tejto farbe máme k dispozícii okolo 300 odtieňov, napríklad nejaké takéto odtiene, ktoré môžete vidieť tu za mňou. Tieto odtiene vám vedia na počkanie natonovať tu na e-farby a farbu máte v podstate na druhý deň doma vo vami požadovanom odtieni. Dobre, a ako by sme mali správne pripraviť povrch pred aplikáciou? Určite je to veľmi podstatné. Áno, to príprava povrchu pri malovaní je 50% úspechu vždycky, to platí pri akejkoľvek maliarskej činnosti. Pri tomto konkrétnom produkte by som postupoval alebo odporúčal pred úpravu povrchu nasledovne. V prvom rade by som si teda zvolil tú plochu, ktorú chcem natierať, ohraničiť ju lepiacou páskou, zamaskoval miesta, ktoré nemajú byť natreté. Následne by som sa povenoval odstráneniu starých silikónov ostrým nožom, vyšpárať ten starý silikón, použiť odstraňovač starých silikónov na zvyšky, ktoré nám tam ostanú. Následne, pokiaľ je povrch znečistený vodným kameňom, by som odporúčal použiť produkt Supi Sauna Pesu, ktorý efektívne odstráni tento vodný kameň a podobné nejaké vápenaté nánosy. Pokiaľ sa jedná o povrch, ktorý je nejak viac znečistený nejakými masnotami, olejom alebo inými škvrnami v kuchyni, kuchyni tak tam by som odporúčal použiť produkt Máli Pesu, ktorý efektívnejšie odstraňuje práve takéto zašpinenie z povrchu. Potom, ako nám povrch vyschne, určite treba dbať na to, aby vyschli hlavne špáry medzi jednotlivými kachličkami. A potom v podstate odporúčam ešte povrch prebrúsiť, jemne prebehnúť brúsnym papierom, odstrániť prach a môžeme začať natierať. Dobre, keď si to máme zhrnúť, tak aké všetky pomôcky budeme potrebovať? Na aplikáciu budeme potrebovať na nedostupné miesta a rohy štetec. Konkrétne odporúčame použiť štetec Anza Elite. Je to štetec, ktorý je vyvinutý na to, aby krásne roztrel farbu po hladkom povrchu, aby neostávali ťahy po štetci. Takisto má vysokú efektivitu tým, že dokáže nasať veľa farby a následne ju celú pekne roztreť rovnomerne po povrchu. Na plochy budeme potrebovať valček. My tu máme na ukážku takýto malý valček. Samozrejme, robí sa aj vo väčšom formáte. Je to valec od značky Anza, valec Elite a hovoríme mu valec Felt. Je to valček plstený, ktorý má výšku vlasu okolo 5 mm, čo je ideál kvôli tomu, že táto farba sa nanáša v tenkých vrstvách a keďže sa jedná o kachličky ako hladký povrch, chceme dosiahnuť pekný hladký efekt, takže používame tento valček, ktorý sa dá zakúpiť teda aj v širšom rozmere a taktiež sa dá zakúpiť aj takáto vanička, rovno celý set, ktorý v podstate využijete na toto malovanie. A potom ešte možno použijeme nejakú handru na to čistenie, ale inakšie. Áno, alebo ešte tú maskovaciu pásku. Áno, presne. To už je všetko. Presne tak. Inak, milí diváci, my vám ponúkame na našom e-shope aj kompletný balíček s týmto náradím. Takže nebudete mať vôbec starosti, že vyberať a vyklikávať, nájdete už rovno celý balíček, ktorý keď si kúpite, tak môžete rovno malovať. Dobre, môžeme ísť ďalej. Dá sa toto náradie použiť potom aj v budúcnosti, alebo už ho môžeme zahodiť? Nie, samozrejme, toto sú veľmi kvalitné štetce, ktoré je možné použiť opakovane. Jednoducho, po aplikácii farby Luja Ceramic oplachnete alebo umyjete štetec, prípadne válec pod tečúcou vodou.
poriadne dôkladne ho vymijete, necháte uschnúť a štetec je pripravený na ďalšie použitie. V takom prípade, že by ste ten štetec zabudli umyť, nehali ho niekde pohodený a farba tam na ňom prischne, je možné použiť produkt Tikurila Penseri Pesu. Je to ekologický čistič maliarského náradia, ktorý dokáže aj mierne zaschnutú farbu rozpustiť a štetec nadobudne zasa svoje pôvodné vlastnosti. Takže určite je pripravený ten štetec ešte na veľa, veľa použití. Tak to je výborné, že môžeme ešte znova potom použiť náradie. Táto farba, Luja Ceramic Tile, sa musí nejak akože špeciálne pripravať na aplikáciu? Treba ju riediť? Nie, vôbec nie je nutné ju riediť. Je to farba pripravená na použitie. Iba sa dôkladne rozmieša pred aplikáciou a môžeme aplikovať. Dobre. Keď už sme teda pri tej aplikácii, tak aký je správny postup aplikácie tejto farby na obkladačky? Správny postup by som definoval asi tak, že pokiaľ už mám celú prípravu urobenú, olepené, očistené, zoberiem do ruky štetec, natriem všetky nedostupné rohy, kde sa nedostanem valcom, prípadne nejaké miesta, kde sa tým valčekom nedostanem. Dôkladne to rozotriem, aby mi nezostávali nejaké výrazné ťahy štetcom. Áno. Potom vezmem do ruk valček s vaničkou a jednoducho farbu natieram v tenkých vrstvách po celom povrchu, ktorý si požadujem natrieť. Farba sa následne optimálne 16 hodín nechá vyschnúť. Ano. A po 16 hodinách môžeme aplikovať ďalšiu vrstvu. V prípade, že aplikujeme 3-4 vrstvy, tak vždycky ten rozostup by mal byť 16 hodín a môžeme aplikovať ďalšiu vrstvu farby. Dobre, a ako je to so špárami? Špáram netreba žiadnu špeciálnu pozornosť venovať. Tak ako kachličku, takisto natierame tú špáru. Jedine v prípade, že sa jedná o nejakú staršiu kúpeľňu, kde je vypadnutá špárovacia hmota, tak túto vypadnutú špárovaciu hmotu môžeme vyplniť nejakým vhodným tmelom pretierateľným a následne, keď zaschne, môžeme aplikovať farbu. Áno, čiže vlastne tú špáru vyplníme ešte predtým, ako budeme dávať farbu. Áno. Dobre, a vlastne teraz mi ešte napadlo, že keď natrieme túto farbu, tak budeme mať potom taký celistvý vzhľad však, že tie špáry už tam nebudú také viditeľné, ale je to také komplexné, také pekné, moderné, áno, jednofarebné. Áno, akože, a tie špáry. Vznikne jednofarebná stena, kde budete samozrejme vidieť relief pôvodný tých špár, ale ako hovoríš, tak je to momentálne veľmi moderné. Áno, že už potom človek nemusí riešiť, že znova robiť tie špáry. Áno. Dobre. Aká je vydatnosť tejto farby? Štandardne sa bavíme o nejakých 10 až 12 metrov štvorcových na jeden náter. Samozrejme, spotrebu je nutné si vypočítať podľa toho, akú mám plochu a koľko vrstiev plánujem aplikovať. Tak milí diváci, u nás na e-shope pri každej farbe nájdete aj kalkulačku spotreby, kde si veľmi jednoducho viete vypočítať, koľko farby budete potrebovať. Stačí si zadať iba metre štvorcové plochy, čo budete natierať, a počet vrstiev. A kalkulačka už vám rovno povie, že, a vypočíta teda, že koľko farby budete musieť kúpiť a koľko budete potrebovať. Dobre, kedy farba nadobudne svoje vlastnosti, po akej dobe ju môžeme namočiť? V princípe namočiť sa farba môže hneď, ako je na dotyk suchá. Avšak bavíme sa o nejakom zamočení veľmi ľahkom. Ano. Nejaké sprchovanie v kúte, alebo dajme tomu plné zaťaženie vodou by som absolvoval až po nejakých 48 hodinách od posledného náteru. Avšak úplne plné vytvrdnutie, kedy farba dosahuje svoje plné chemické odolnosti a mechanické odolnosti, nastáva až po nejakých 28 dňoch. Všetko to samozrejme závisí od teploty okolitého prostredia. Áno. Je možné túto farbu natierať aj podlahu? Alebo dá sa táto farba potom na podlahe niečím prelakovať ako ochrana? Je to vhodné? Dá sa to urobiť, avšak ja odporúčam túto podlahu, alebo teda túto farbu aplikovať iba do nejakých miestností, ako je kúpeľňa alebo WC. Pokiaľ niekto chce aplikovať túto farbu na nejaké viac frekventované podlahy, ako napríklad chodba alebo podobne, tak tam by som uvažoval skôr o inom produkte, napríklad Tikurila
Betolux Aqua, ktorý má o mnoho vyššiu odolnosť a je priamo určený na takéto podlahové plochy. Ak by niekto však chcel prelakovať, že sa rozhodne natrieť si to s týmto a prelakuje to, je to možné, ale treba rátať s tým, že pokiaľ sa tá podlaha nejakým spôsobom zamočí, tak bude naozaj extrémne chlská. Áno, takže by to bolo je také to nebezpečné. Obzvlášť pri malých deťoch a podobne, starších ľuďoch. A teda, keď to zhrnieme, tak tú luju môžeme použiť na podlahu napríklad v súkromnom byte, do kúpeľne a do záchodu. Bez toho, aby sme ju museli prelakovať a podobne. Áno. Hej? Áno. Uh-huh. Dobre, a aká je životnosť tejto farby? Môžeme si prejsť, že koľko na stene vydrží a koľko napríklad na tej podlahe? Čo sa týka nejakej životnosti, tak tam by som pri podlahe odhadoval v závislosti od toho, ako sa bude často po tej podlahe chodiť, či tam bude človek chodiť v ponožkách alebo v nejakých sandálach alebo ako by som to nazval, drevákoch. Tak tam je to veľmi špecifické. Neviem presne odhadnúť nejakú dobu životnosti, ale pod 5 rokov určite by som akože neodhadoval, že to vydržíme nejako 5 rokov na podlahe. Ano. A čo sa týka stien v bežnom byte, kde bývajú dvaja dospelí, dve deti, a keď sa dodržia všetky aplikačné podmienky, ktoré majú byť dodržané, by som sa nebal hovoriť o kľudne o 15 rokoch životnosti na stenách. Tak to je výborné. To je veľmi dlho vydrží. Dobre, a prečo by si ľudia mali kúpiť túto farbu rovno od nás z eFarby.sk? Z eFarby asi preto, že dlhodobo spolupracujeme. Zamestnanci tunak majú široké znalosti o našich produktoch, vedia poradiť, vedia vám farbu naplnovať. Dostanete kúpiť pod jednu strechu valček, štetec, všetko potrebné náradie a vybavíte to z pohodlia domova, takže za mňa asi toto sú také hlavné dôvody. Dobre. Tak myslím, že všetko podstatné sme už prebrali, tak ja ti veľmi pekne ďakujem, že si prišiel aj za tvoje cenné rady a poznatky, ktoré si nám poskytol. Ďakujem a ja veľmi pekne prajem pekný deň. A vy, milí diváci, ak teda chcete si zakúpiť túto farbu Luja Ceramic Tiles od značky Tikurila, tak môžete u nás na www.efarby.sk. A v prípade, že máte ešte nejaké nejasnosti alebo rôzne iné otázky, môžete sa obrátiť na nášho milého kolegu Martina, ktorý je špecialista na farby. A môžete mu zavolať na telefónne číslo 041-202-8892 alebo mu môžete napísať na mail specialista@efarby.sk. Veľmi pekne vám ďakujem za vašu pozornosť. Majte sa krásne. Dovidenia. Dovidenia.